O spánku koluje veľké množstvo mýtov. Keď budete vstávať o 5 ráno, že z vás budú milionári. No keby to bolo také jednoduché, tak by tých milionárov bolo veľmi veľa. Ak ste nočná sova a budete spať málo, lebo vstávate o 5 ráno, tak nebudete ani zdraví, ani produktívni, ani bohatí z toho. Takže poznajte samých seba, počúvajte svoje biologické potreby, vyberte si ten čas dňa, ktorý vám vyhovuje na vstávanie, či už je to o 5 ráno alebo o 10 ráno a držte sa ho. Taký nejaký ďalší mýtus je, že všetci ľudia musia spať 8 hodín a ak sa toho nedržíme, tak budeme mať problém. Tu ide len o také priemerné odporúčané číslo, pretože ten istý človek v priebehu života môže mať úplne inú spánkovú potrebu. Malé deti potrebujú aj 12 až 14 hodín na to, aby sa zdravo vyvíjali. Profesionálni športovci potrebujú 10 hodín spánku. Ľudia, ktorí majú veľkú psychickú záťaž, tiež majú niekedy väčšiu potrebu spánku. Takže tých 8 hodín je len orientačné a počúvajte tie potreby tela. Ďalší mýtus, ktorý medzi ľuďmi koluje, je to, že po alkohole sa lepšie vyspím, pretože je dokázané, že alkohol relaxuje svaly a potom ľudia ľahšie zaspia, lenže alkohol zabíja mozgové bunky, narúša REM fázu spánku a tým, že relaxuje aj dýchacie svaly, tak tým oveľa viac chrápeme a každé zachrápanie nás zobudí. Takže ak pijete alkohol na to, aby ste lepšie spali, tak by ste mali vedieť, že to robí pravý opak.